dostať ban. Cez stenu. Na dvoje hodiny. Už nie na dve, keď teraz zastaneš, tak to už budeš mať naviac. Ale kokot. Áno. Ale píču, ukáž skúť to. Na deň. Á, neverím. Že by ty koko do rana narastli hemeroidy za toho molotovi pojebane. Kde sú hej tí dvaja lobotomy? Vám to ešte načítava? Mhm. Mám 3 štvrte načítané. Chýba mi štvrtka. Ja teda trošku natáhnem. Už som tam. 15 sekúnd. 10, 9, 8. Ježiš, ten dostal strašnú šikanu. Jero, ty ty si išiel do piči. Lihol som to. Lebo sa mu nepačilo, že horí. Čiže lebo len, ty koko, kúkám si veci na telefónu a čum, čum, čum. To máš, ale to máš byť, do toho máš repovať, ty kokot. Nie lihovať. Horia mi vajca a aj rovno gate. Avadlo dno zapálil. Hej, keď táto hra bez toho gapiču, tak už ďalšiu nejde na nikoľko. Ale za 100 euro. Potrebuješ penáze na fred za fleko teraz. No, po piči. Ja mám malé ako kola, ruiny, ruiny, či čo to je kejva? Ja tu mám jedného v smoku. Kejva. Stále kejva. Pravá strana Petris. Dual tamí, nechýš Maria, jak musíš mať dobrý život, keď hraš dualky. Ten medic vyzerá kokot. Hlavne s tým nosom, jak ožran. Maj. To je bolo šporívka. Ešte je tu kapsičku, nosí na bruchu jak pes, ten oný, ten je za alt, ty kokos. S rumom. A máme plan, dáme force? Ja si India. Dám oné, stále eko pištolku a idem. Ja si dám digla, no. Ja si dám force, mám ho z piči. Ja si dám glocka, mám piču. Ježiš. Ja mám piči, ty poradím. Dobre, a ti ti prída to. Smoknutý mid 3, 2, 1. Ruiny, ruiny. Box, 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 box. Pri ruinách. A hore. Ale to je sa poje. Dočka, len si hrajú ti tvoju romantickú hudbu. Oklidňujúcu. Preto je tak ticho. Mastičkár. Žaba mastičkárka. Majem sa zvládať tieto situácie. Keď si hladný, nie si to ty. Odpestávaj, daj silný kitka. Opa. Ešte jeden je na Bčku. A jeden mid. Za smokom, na mide. Krovka, z Kejvy keď sa pozrieš, tak by mal byť oproti. Čiže ten spot. Na mid. Prečo je až info Petri zále do piče skorej? Machni si to, čo preto, lebo piči, jak som sprejoval, tak si to došiel predo mňa. Dva healthy mu ostali po Petrovi. Nech zí, máme pustlu. Ale ja nemyslím to, ja myslím to, jak ťa zabil z tej spawnu, jak to pušol. Čo si nedal info? Nevedel som, že je za one. Veď jak si skápal, veď kurva. A ty si potom povedal, to je spawn behind. Tak ale to musíš ty hovoriť. Jeden pušuje mid, keď ho smoknem. Pozerám vám chrbát, hej, aby vám nešiel z Kejvy. Á, dostal hit.
Nie. To ma blokoval. Kejva. Kejva. Donut stále jeden. Pušuju, idu už chrbat. Idu, idu. Donut? Donut určitě. Prosím. Chcete. Stiahni, stiahni, stiahni. Mám 11 HP. Pozeraj CT. Buď za krabicou tuto. Obi dva ja, ty kokot. Iha kokot. No, defusky, no. Nič, veď som ich trápal, ty kokot. Ale teraz to spravili dobre s tými defuskami, že tam proste na miesto žltého, a že teraz je žltý a zelený tábli. Pilot má píčista. Ja mám túto hru úplne na kokot, toho vyinštalujem do rana, ale toho. Potom si ho znovu nainštaluješ, alebo budeš hrávať iba playko. Tomu neve. Si kúpiš Spider-Mana 2 a pôjde. Pôjde bomby. Ty máš ale timingy, ty sukin syn. Barbie! Prečo tu nekryješ? Sorry, som ho nevidel v tom... Oha! Prepač, moja vina. Bčko je... To je ono. Prepáč, že v tom bola moja chyba. Či má Maťo. Však ale prečo sa tam hneď tak schovávaš? Chlapci, dva open fragy boli na Bčku. Ja som tam išiel, ale mňa prijebal z oného. Pušoval do piče záčka. Tento bude načatý, krovka. Vybaj cez mid. Bolo mi aj šiel ten spawn na B. O piče! O meter vedla. Povedal som ho na mid. Ja som myslel, že môžem sa. Lebo bol tam. Ja si predstavím, že chalujem teraz takú fajnou, teplú, vytáhnutú piči. Chceš AKčko? Čo ty jebe? Môžem dropnúť AKčko, ak tak. Šunka, sír, kukurička, slaninka, toto, hento, tamto. Nechcem, nechcem, nechcem. A hneď potom fajnový, ty kokot, punčový rez. Prodi prejebáva. Lotusový cheesecake. Ty si hečka, háč po materi, ty kokot vyjebaný. Áno, chlapci, dobre, dobre. Tantino, rap, mám tie piči. To je HPčka mám kvôli tebe. Ruiny. Na close, na close, na close. Ďakujem. Push you behind. I'm planting the bomb. Marfis, odzadu ti prešle. Jesus! Pozerám. Ale do piče, aj Kejva, aj Longa, ja nevím už. Máš asistenciu, Petris. Patrik, vieš, že tam si ma zabil, ty pes? Ja viem, sorry, ale mne hneď vystrelilo, ak som vlastne
Na ňo namieril, ale... Poďte nechto sa množiť rampu, na krabicu ma vybúsiť. Tam kokos, hneď ostrá ľavá, Petris. Na ľavu. Na rampe. Rampa, už holil. Kejva. Alebo rampa. Kejva. Ale čo ti jebe? Kejva, daj si kláťa Rýho Potera. Čo, on to prešiel aj koko, slepý v ruky dvere, to píče. Fakeuje. Váčka cez T spawn, pôjde cez mi heaven. Posledný zo spawnu. Bížon horčica. To je kár. Elektrikár. Paštikár. Kalindio. Máte pekne ťa nejde. No, v rohu je na Bčku. Tam. Oh, kejva. Kejva. Málo. Sajn. Tu side. Teraz mu prščeky ukázať. Mám rád to opaté piče. Dík. Jebe, ty si úplne jebli. Jem rád, tak chojte do piče. Jem rád. Je R a Ariš. Murdar Temles. Kao, Empera, fuck. Davi čokoláda. Paťo na tvoje nohe. Na pravé. Ale čo dáš to ide, ak ty cínovi? Ja zhorel som do piče. Ja som hádal flash. Fuck, flash, flash.
Marfy čaká na lepší prášek. Ahoj. Ahoj. Nebudu vás rušit, budu se koukat na stream. Kejva, kejva, ticho, ticho, držte piče. Aha, čo ti jebe, jak věděl, tak ten Atman vie jak kokol, kamarád. Atman. Chce stream? Jebaný, prvý syn. Mailor. Tak má. Okay. Matěj má. Marfíšak, čo si jak? Mailor si jde honcovat nad tou naším playom. Mhm. Výsledok 7-3 pre nich. Jak môžem mať 6 killu, aby posledný, ty kokot? Ty jebe. Damage. Hej, a tu vyjebané nuly 3 killy majú, ty kokot. A tie bombo nosiť. Kejva, kejva, jeden. Kejva, jeden, stále. A my, chlapci. Jednému som dal, druhý ma dal hernu. Ticho. Nám ide, Filo. Ide do toho zubu. Zub, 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 zub. Vypadá mi ide, chlapci. Máš ho? Posledné kolo má 7000 a pýta odem na Vipo. Debile, vyjebany. Tu máš, kde si? Ja nemám to, do piči. No nemáš, čo nemáš, ty kokot. Pochomec nemáš do piče, charakter nemáš. Kvôli nemu bandu stávame všetci. Hečka si až po materity. Presne. To je výborné. Auto mu do piče, Marfy 2 do piče. Tu je. Lava ostra. Kam si hoď. Je tam stále. Dvaja sú na B. Jeden je na sajte. A ďalší bol... Ešte je tam. Ale kam to strieľam? V zube, na sajte v zube. Nie. Si sám. Škoda, nevadí, nice try. Sentinel má reporta a drbnú tú pištol. Kam to strieľa, ty kokot? Hej kamarát, zaraz sa mi tak chce prdnúť, že by som normálne kyslíkovú masku im jebol, cez to takú hadičku a do mňa by som si prdol, nech to čúkajú jebanci skúbení. Ty si dobre nebudú. Taký fajnový, že som dva dny asi nesral. Taký teplý, skurvený, ty kokot. Ešte by som si dal liter mlíka na to. Teplého a typujem. Pozerám mid, hej. Teplého mlíka, ty kokot. Leží kolona, to je to čo? Mám to Bčko, bomba. Nepozerám mid, idem pomôcť na B. Bomba. Dobre. Stále rampa ešte nejaký. Je vľavo, vľavo. Dobre. Ja dojdem pomôcť a ty sa schováš a skapem. Nice. Neschovám, ja už nepomáham nikomu, piče. Bíž, ohovčica. Ty koko, to čo mi dal za hlavu? Dvere, double doory. To je spawn. Tak ukaj mi tú hlavu, ty koko, vyjebány. Dal Petr ich hlavu. Jaké máš oči vyšpulené, čo si umrel, ty kokotko? Sa pozerá mid. Ukáže, jak si umrel. Ako nič. To jak? Dion Mustard. Hádem smoke, potom na rampu. Nehaď to tam. Potom ho hoď. Mid clear zatiaľ. Nejaké stepy na A. Tak nechcem dojdu ty koko, ty cínovi väčšinu mojči. Throwing fire. Vlastne mid čistý, zatiaľ mid čistý. Ani rampa, ani mid.
Na, pipi, na. Smere na mid, piče. Hej, Edman, jasné. I'm scared, man. Aby ti Petr znešli od chrbta. Ještě jsem nedostal od něho jinak hlavu. Dva já nájdu. Idem pomoct na... Já jen pozor, pošlej mi, pošlej máčku. Hraje tu tam, dva. Idem, Paťo, vydrž to. Dobré. Bomba by tam mohla byť. Ale pozor aj z midu. Je tam? Ja som ho nevidel. Ja to mám aj, úplne smoky, ticho. Som to mal. Jeboj. CT prišiel. CT. Sú tie notte bóky. Ja som to mal celý hlavnú dieru som mal smoky. Môžem ísť do piče akurát tak... 87 4, 66 4. No ale hlavne, že Marty má alkohol. Ja idem pozerať ten mid. Nie. My máme eko, ale však pohode. To môže ísť do piče druhé kolo. Trošku rozmýšľajte, chlapci. Tak treba povedať do piče, nepozerám vás. Však kurva, treba sa pozrieť, ne, že či máme. Hit. Aha, ja som ťa pekne načal. Rampa na ve, chlapci, niečo. Ale však neblokuj ma, ty prijeb! KV jeden. Dostal do hlavy. Od F-a dostal do hlavy, riadne. Dierujú to pri KV. Na mid prešiel jeden. KV, pri KV. Na mid. Kino. Úsmeno. Poďte na mid. Na A, už sú A, plantuj A. Dobre, už idem. TT. Ty kokos. Chrb tak vyjebaný. Počkaj, Maťo. CT. Kryo, Petris. Je to tvoje. Nice! Máte ma VH, reko. Nevydalo na cigarety. Tak som si kúpil piko a zadlžil som sa. Zredkového. Na čo fajčíš boha Andela, ty? Aj tak si bledý, ako stena. Tarap. Mid down. Na, stepujú tam. Jebra, kejva, ide mid ide na ľavo, príjemne, heaven bude. Chcete pomôcť na Ačku? Je jeden tam. Nice. Je vzadu. Nejdem tam, mám 5-9 deo. Blast je tu. Idem, sťahujem to, či mám pozerať mid? Pozeraj mid. Kanto strieľa tá vyjebaná pištol skurvená. Pozri sa, kurva. Pôjde ti. 55. Dobre. Ty si si nevyhodil autonúbu, že? Doberte si M-ku, neviem, kto mi to hodil. Ja nemám peniaze. Tak tu máš M-ku, niekde. No, áno.
chvíľa, idem do KB, jo. Mhm. Ja ťa páčim. Mid clear zatiaľ. Sťahujem A. Je mat, Ačko, dostal do hlavy a on mi dal B. Vracajú na mid. Vracajem na mid. Kokot so Schmidtkou mi dá hlavu. Dostal. Aha. Rampa. Senticina. Heaven. Teraz kalta. Ešte jeden, Petris. Dostal zasahy. Mid. Deploying flashbang. Najpý čas. Bomba B. Kejva. Čo pozeraš? OK. Skús savenúť potom o tú nubu. Alebo nechaj si vypo. Neviem, či tu nebol. Čo chceš za to? No, všetko. OK. Tam kejbu znova. Zase mid znova. Rampa, stepy, veľa stepov. Maj dok stepa nebý. Sťahujem. Idem ti pomôcť na B, nepozerám mid, Maťo, hej. Idem na mid. Pekné filko. Bomba, bomba rampa. Pekné filo. Pekne, krovka od chrbta. Dostal. Oh, krásne. Kokos, jak som sa zlakol, to čo si mu dal. Jaj, ten nikotín. Kúkaš po sem. Kúkaš mi lásku. Mal jaký krátku. Aj, že ukáž, ukáž mi pásku. Vyplatnú pásku mi ukáž a potom možno, že bude aj láska, no. A potom, že bude možno aj kráska voláka. Za 100 euro. Ale to by som mal pizza. Piče, dostal mi. Ale do piče! Potujeme. Idem na pomoc na... Nevidím. Po piči, ty kokot. Zabijem ma granát skore jak one. Ho zabijem ja, pritom som skore vystrelil jak granát, ty kokot. Halus. Milujem túto hru. Pri bedniach F by mal byť. No už je pri bedniach, hej. Save mi na CT, by on je. Auto nubu. Dík. Čo chceš? Ukal som to Maťovi, omylom. Jednému som zbral 90, jednému 60. Maťo, auto nubu vydaj. Čo chceš? Ja tu čítim nové ženský lag na vlasy, ty kokot. Filo, poď sem, filo, poď sem do rohu. Kam? Sem, poď. Rýchlo. Kokot mi dal hlavu, mid. No, čupni, poď. Jeba, dohňa to. Piče, aj zjebanú cigaretu. Mid asi pôjdu, chlapci. Incendiary out.
Čo mi dal? Máš tam vypo. Chlapci, nepozerám B. Už áno, počul som step B. Aj step do mohno B? Áno. Ja pozerám heaven. Ticho. Ačko. Ačko je čisté. Cave a B. B. Nevedia o mne. Cave a B. Pred cave a. Nice, čisté. Auto nuba short. Nie, ty si to nesejbol. Tu pod tebou niekde, no. Jedi. Miro Pele. Tak to vyjebaný. Díky za safe. Pozri si skin. OK. Odberiem si výpor. Jau, píšaný. Čo chceš za zbraň? Maťo. On sa točí. On sa točí. Čo chceš? Mám. Koľko to bude? Budem mať brýle. Jeden down mid. Ačko. Bro, vraciam sa Ačko, nepozerám mid. Piči! Ja to jebem už, kurva. Zas! Ja som oflešnutý, Maťo, ja som fakt nevidel nič. Idem pozerať chrbát. Jeden tam ešte bol. Ale sú dvaja. Ale prečo nedáš info, že máš flash? Ja to nebudem pushovať potom. Načo sme na tom Discorde vyjebanom? Jeden mid. Ja už neviem, ty kokot. Chod skontrolovať B. Incendiary out. Bomba je predá. Ide ja. Tu, oh, Kejva last. Chcete vypo, pozor. Chcete vypo. Čo chceš? Hovor. M-ku. S tlmičom bez? Bez. Víte vyjebanej. To má krovka. Krovka má. Ešte ti môžem, ak tak. Tak daj. Krovka, chceš M-ku? Áno. M-ku. Dobre, tak ja ti hodím. Díky. F. F! Rámer piče. No. Ráme. Fuck. Není som tu. Veď vidím. Tak boli 2 minúty, tak som išiel na telefón. On už bolo, rýchlo sa vrátil. Niečo pred rampu. Krovka ostane na tom mačku zatiaľ ešte. Traja rampa. Máte nechci si zjavnúť chlubať? Rampa. Tu sú ešte stále.
Ešte jeden tam je na rampe. Heaven bomba, heaven choď bomba. Choď pomôcť Maťovi. Bro, krovka. Je tam Bipo, nepikuj ho. Mám ho. Dobre, idem pomôcť vám. Pekný comeback, to byť. My sme sa zobrali už potom. Maťo, že fan nikto. Ešte 3 výhry a mám rank, ty kokos, na tejto mape. Ja už mám 8. Ja už mám 9. Ja 7 mám. No, ja si sa mohrať chalpu, chlapci. Na premiéry máte one pointy. Nemám. Ani kokot. Nehrali sme to, kedy došli ranky. Hneď som tu. To premiére sranda do piči. Mm. Celkom. Tak ti taký tiež nervý.